Želám vám príjemný podvečer, vážení televízni diváci, a pozývam vás na sledovanie prvého vysielania nového hudobno-súťažného seriálu Československej televízie v Bratislave, ktorý sa volá Našich 9. Skôr, ako sa ozvú prvé tóny, dovolte niekoľko slov o tom, čo vás očakáva v nasledujúcich minútach. Predovšetkým to bude súťaž pesničiek československých autorov, ako aj autorov zo socialistických krajín. Vašou úlohou bude určiť 4 pesničky, ktoré postúpia do ďalšieho vysielania programu Našich 9. Skladby, ktoré sa umiestnia od 5. miesta dolu, nahradíme novinkami z produkcie tých štátov, ktoré nepostúpili. Nezabudli sme ani na vás, vážení televízni diváci, a pre tých, ktorí sa zúčastnia tipovania, máme pripravené odmeny. Toľko slov na úvod a teraz sa už venujme súťažnej prehliadke. Začíname skladbou Aliho Brezovského a Alexandra Karšaja Vraj sa veľmi podobáme. Táto pesnička mala premiéru v televíznej súťaži Vyberte si pesničku a získala jednu z cien. Vraj sa veľmi podobáme tvrdia v piesni s poradovým číslom 1 sestry Kvetoslava Drahoslava Bezákové. Spoluúčinkuje vokálna skupina Jaromíra Hniličku a hrá orchester zaslúžilého umelca Gustáva Broma. Hráme na svár. Vieme, že máme čas, nám obom príde raz ten pravý pán. Bude z nás krásny pár, pár, čo má pár. Vraj sa veľmi podobáme, hovoria to denne máme. Susedia, všetci susedia, mýlia si nás na ulici, často naši nápadníci nevedia, vôbec nevedia, nevedia. Či ja som drahá, či ja som kvetá, či ja som kvetá, a či ja drahá, mýlia si nás a je to špás. Denne nový hádankový špás. Z českej populárnej hudby sme pre dnešok vybrali skladbu autorské dvojice Daniel Dobiaš, Jan Krúta. Je to prostá melodická pesnička s nádychom reminiscencií na éru našej bytovej hudby prvej polovice rokov 60. Poradové číslo 2 má skladba s názvom Najkrajšie dievča z celých Čiech. Spieva Pavel Sedláček so skupinou Fontána. Ty si ta nejkrásnější dívka z celých Čech. Ty si ta kolíšně blízko každý den.
či jak kalupinka zloutek, a v pase štíhla jako proutek. Nejkrásnější dívka z celých Čech. Ale tvá máma, opatrná máma, tě vídá káže ven a nikdou. Ale tvá máma, opatrná máma, na tebe chce vždycky dohlédnout. Ty jsi ta nejkrásnější dívka z celých Čech. Ty jsi tak uliníš, je blízko každý dřech. Či jak kalupinka zloutek, a v pase štíhla jako proutek, nejkrásnější dívka z celých Čech. Ale tvůj táta, opatrný táta, tě hlídá káže ven a nikdou. Ale tvůj táta, opatrný táta, na tebe chce vždycky dohlédnout. Jsi ta nejkrásnější dívka z celých Čech. Tak uliníš je blízko každý dřech. Oči jak kalupinka zloutek, a v pase štíhla jako proutek, nejkrásnější dívka z celých Čech. To boli dve pesničky z domácich československých zdrojov. Nasledujúcich 7 sa zrodilo v krajinách našich priateľov. Prvý príspevok je z Poľska. Autorom hudby je všestranný muzikant, kapelník a dirigent Jacek Mikula. Slová tohto rektajmového dielka napísala popredná poľská textárka Agnieszka Osiecka a nazvala ho Dve svadby. Tretia súťažná skladba našich 9 so slovenským textom Petra Petišku má názov Tá či tá. Zaznie v podaní Jany Kocianovej a skupiny Kyvadlo. Švárna, pápika, je to snad tá či tá. Tá či tá, vím, že je môj chlapec k svetu. Tá či tá, všetky mu hneď hlavu pletu. Nech však máš so mnou, tá či tá, nech je to tá či tá. Tá či tá, dozviem sa to z listou kvetu. Tá či tá, nech sa teší na odvetu. Nech radšej dvere zamyká, či je to tá, či tá. Ak sa mu páči, tak nech len ráči, veď jej ho snáč aj rada dám, veď sa on rýchlo vráti, o to sa postarám. Tá, či tá, darmo skúša robiť svetu. Tá, či tá, či je inde a či je tu. Môj chlapec nie je pápika, nech je to tá či tá. Tá či tá, nech si mu len hlavu pletu. Tá či tá, nech však čaká na odvetu. Nech radšej dvere zamyká, nech je to tá či tá. Nech je to tá či tá. Čitá, že sa jej páči, tak nech len ráči, ja ho však sotva takej dám. A že sa rýchlo vráti, o to sa postarám. Tá či tá, darmo skúša robiť svetu. Tá či tá, sme ja tak rýchlo nepopletu. Ja viem, že on len mňa rád má. Či je to tá, či je to tá, či je to tá, či tá.
Nasledujúca pesnička sa k nám dostala z Bulharska. Napísali ju vedúci skupiny 6+1 Ivan Pejev a spevák Boris Godžunov. Ivan Pejev je v Bulharsku i v zahraničí známy ako jeden z najvýraznejších tamojších autorov hudby mladých. Dôkazom toho je jej nasledujúca hudobná ukážka s názvom Láska bude v nás žiť. Pod súťažným číslom 4 vám ponúkame pesničku Potlesk so slovenským textom Borisa Filana. Spieva Valéria Čižmárová, hrá inštrumentálna skupina divadla Semafor Groš. Piesňam, čo počuje znieť. Poďme tlieskať voni, čo vzduchom pláva. Poďme tlieskať tomu, čím krásny je svet. Poďme tlieskať krásnym veciam, sú stále povolná. Naši dlaní svet nám núka náruč krás. Poďme tlieskať krásnym veciam, sú stále pokol nás. Nezne rytmus naši dlaní svet nám núka náruč krás. Čo počuje znieť. Poďme tlieskať voni, čo vzduchom pláva. Poďme tlieskať tomu, čím krásny je svet. Štvrtá súťažná skladba doznela a je tu čas pre uvedenie prvej rubriky nášho programu. O tom, okolo čoho a o čom sa bude vždy v tejto časti hovoriť, vás teraz poinformuje riaditeľ hudobného vydavateľstva Opus, doktor Ivan Stanislav. Napriek tomu, že máme za sebou letné mesiace, nemožno tvrdiť, že by boli v našom vydavateľstve uhorkovou sezónou. Výsledkom práce posledných týždňov a dní je niekoľko LP platní, ktoré sa postupne dostanú na gramofónový trh. Napríklad jedna z nich sa volá Strieborná trúbka a je to prvá profilová platňa solistu tanečného orchestra Československého rozhlasu v Bratislave Juraja Lehockého. Tým prv narodeným je zase určená platňa Čaj pre dvoch, ktorú sme nakrútili
s orchestrom Studio Brno. No a milovníkom dobrej náladovej hudby je zas určená nová nahrávka orchestru Gustáva Offermana a solistu, huslistu Viliama Farkaša Večerná nálada. Čiže uspokojili ste dosť široký okruh záujemcov. Iste neustáva práca vo vašich štúdiách a v redakciách aj v tomto čase. No tak myslím, že poteším predovšetkým priaznivcov skupiny Collegium Musicum, ktorej novú LP platňu už máme zostrihanú. Budú na nej adaptácie diel Sergeja Prokofieva a Bélu Bartóka a nechýba tam ani ukážka z novej tvorby Mariana Vargu. Podobne ďaleko sme už aj s nahrávkami skupiny Fermata, Revival Jazz Bandu i s platňou Jana Kocianova a Nový Tradicionál. Čiže práce máte dosť a čo vaša spolupráca so zahraničím? Tak tá už má tradične vzostupnú tendenciu. Vyvážame veľké množstvo gramofonových platní do socialistických krajín, najmä do Sovietskeho zväzu, NDR, Poľska a Maďarska. A okrem toho na licenčnej báze spolupracujeme aj s inými zahraničnými vydavateľstvami. V týchto dňoch napríklad čakáme prvé signálne výtlačky platne Snívajte s nami, to je s orchestrom Vieroslava Matušíka. A okrem toho máme nadviazanú veľmi úzkú spoluprácu o možnosti vydania platní s našimi súbormi, ako sú Nový Tradicionál, Collegium Musicum i ďalšie. Ďakujeme súdruhovi Stanislavovi za jeho informácie a môžeme pokračovať v našej súťaži. Na rade je ponuka z produkcie maďarskej populárnej hudby. Skladateľ Máté Viktor píše väčšinou moderné rytmické pesničky a jednou z nich je i titul s názvom Vždy sa niečo deje. Ezen a nyáron is szerelmes voltam, valami mindig történik, valami mindig történik. Ezen a nyáron is sokat tanultam, valami mindig. S poradovým číslom 5 sa o vašu priazeň uchádza pieseň, ktorú textár Zoro Laurinc nazval Hádaj, čo čas mi brával. Spieva Eva Sepešiová, hrá orchester zaslúžilého umelca Gustáva Broma. Hádaj, čo čas mi dával.
čas mi, hádaj, čo čas mi práva. Hádaj, čo čas mi práva. Osobitné postavenie medzi rumunskými skladateľmi tanečných pesničiek má Mariusz Čejka, v ktorého tvorbe nájdeme aj náročné kantilénové a soulové skladby. Jednou z nich je aj ďalšia snímka našich 9 s názvom Ľudia. Slovenský text piesne Hľadám tvoju tvár je z pera Tomáša Janovica. So sprievodom orchestra zaslúžil umelca Gustáva Broma spieva Karol Duchoň. Súťažné číslo 6. Skrýva ten kráľový cít. Hľadám, hľadám tvoju tvár. Chcem ju chrániť pred všetkým zlým. Čakám, čakám na kvet v nás. Keď ťa nájdem jarici dám. Čakám, čakám na kvet nás, v očiach sklíčka oblohy mám. Kde ťa skrýva, kde ťa skrýva bielý mráz, keď ťa nájdem, tak kde nájdem všetko to, čo mám. Bolí, bolí ma ten mráz, s tvojou tvárou nebudem sám. Chrániť pred všetkým zlým. Kde ťa skrýva, stále skrýva bielý mráz. Kde ťa nájdem, tak kde nájdem všetko tam, čo mám. Hľadám, hľadám svetlo v nás, svojou tvárou nebudem sám. Hľadám, hľadám tvoju tvár, keď ťa nájdem, ja ti hneď dám. Čakám, stále čakám na kvet nás, svojou láskou nebudem sám, viacej už sám, nebudem sám, viacej sám. Skladateľ, klavírista a spevák Reinhard Lakomy patrí v súčasnosti medzi najúspešnejšie osobnosti na scéne zábavnej hudby v Nemeckej demokratickej republike. Jeho autorský záber je dosť rozmanitý. Píše beatové skladby, soulové balady, angažované piesne a tiež jednoduché melodické pesničky.
Z novších nahrávok Reinharda Lacomého nás zaujala skladba s názvom Jazda na automobile. Mensch, hau ab, meine Zeit ist knapp. Ich muss weg, hat jetzt keinen Zweck. Telefon, ach sag, ich bin schon unterwegs. Siedma súťažná pesnička programu našich 9 sa volá Hej Štartér. Autorom textu je Jan Strasser. Spieva Jiří Schellinger. Účinkuje skupina Františka Čecha. Tak pojďme už, můžím dokázat, že jsem muž. Mám mi zásavkou, nervy jedny len mám. Mě stoj tu jako v plotě kvol, před sebou máme 200 kvol. Už nás čekají oči šarmatných dám. Na hlavu jsem si bilbu dal, teraz len šliapnut na pedál. Kdo se bál, už dávno se vzdál. Mám 500 litrů v nádrži, doufajme, že s tím vydržím tuto trať. Šel jsem tisíckrát. Hej, štartér, no tak nespytám, začníme už tu trámu trám. Před sebou pár těžkých okruhů mám. Čaká nás mela na trati, doufám, že se v ní nestratí. Pohár stěborný dámy najkrajší a zdám. Na hlavu jsem si prilbu dal, teraz len šliapnut na pedál. Kdo se bál, už dávno se vzal. Mám 200 litrů v nádrži, doufajme, že s tím vydržím tuto trať. Šel jsem tisíckrát. Zpytám, začníme už tu drámu drám, před sebou pár těžkých okruhů mám. Čaká nás vela na trati, doufám, že se mě nestratí, pohár stříbrný dámy najdraží a znám. Na hlavu jsem si prilbu dal, teraz len šlapnu na pedál, kdo se bál, už dávno se vzdal. Mám 200 litrů v nádrži, doufajme, že s tím vydržím tuto trať. Šel jsem tisíckrát. Nasledující hudobní pozdrav je zo Sovětského zvezu. Jeho autormi jsou zástupcovia mladšej generácie sovětských skladateľov a textárov Roman Majorov a Vladimír Charitonov. Beatová skladba Lístie krúži. Листья закружат и улетят. Очень мне нужен, очень мне нужен синий твой взгляд. Predposledná v poradí 8. súťažná pieseň Krúži lístie je dielom autorov Romana Majorova a Alexandra Karšaja. So sprievodom orchestra zaslúžil umelca Gustáva Broma spieva. Lístě zakruži, lístě zakruži, potom padá. Kto si tu túži, kto si tu túži, čo si hľadá? Kto si tu ľúbi, kto si tu ľúbi a píše list? Tomu, kto slúbil, tomu, kto slúbil, kto slúbil. Byl mal by prísť. Lístě sa vznáša, lístě sa vznáša, na zem letí.
nádej tu zháša, nádej tu zháša, niekto tretí. Niekedy áno, niekedy áno, zmení sa mne. Večerný Vánok, večerný Vánok, aj lásku odvanie. Slávičí hvist. La, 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 la. Mesačnom lúči, mesačnom lúči, čaká pár sou. Kto si sa lúči, kto si sa lúči, tu s láskou sklamanou. Lístie zakrúži, potom padá. Kto si sa súži, slova hľadá. A Vánok vanie, a Vánok vanie, večernou tmou. Slzička kanie, list krúži nad zemou. La, la, la. A na záver sme si nechali country pesničku Aleša Kersnika a Elzy Budav z Jugoslávie. Má názov Šabada, čo v slovenskom preklade znamená to isté. Táto pesnička mala premiéru na festivale Slovenská popevka v Ljubljani. Shabada, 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 nekto jede ja. Štartovné číslo 9 v našom programe dostala pieseň More lásky so slovenským textom Gustáva Hubku. S orchestrom zaslúžilého umelca Gustáva Broma spieva Eva Kostolániová. Rada má, rada má, rada má, rada má, to more, čo v nás hľadá breh a po búrke spel s tebou pre nás vyhrá. Radosť mám, radosť mám, radosť mám, mám, keď zjaví tvoj jas a tvoj smiech po každý raz hneď v piesni. No.
odznelo 9 súťažných pesničiek nášho programu. Pesničky z našich 9, to je pravidelná rubrika, ktorú nájdete v obrázkovom týždenníku časopisu Život. Budú tam články a fotografie interpretov, ako aj uverejnené pesničky z našej relácie. Spomedzi tých, ktorí nám pošlete svoje tipy, vyžrebujeme 30 výhercov malých platní, ktoré venuje vydavateľstvo Opus. Dostanete ich hneď po odvysielaní našich 9. Ročné predplatné časopisu Populár očakáva 5 šťastlivcov, ale podmienka je, že musíte tipovať v našej relácii. Časopis Populár dostanete už v nasledujúcom mesiaci. Obrázkový časopis Život venuje 5 výhercom kolekciu gramoplatní. Dúfame, vážení televízni diváci, že ste si už stačili vybrať spomedzi pesničiek, ktoré sme vám ponúkli, a ak sa neviete ešte rozhodnúť, pomôžeme vám malou prehliadkou refrénov súťažných pesničiek našich 9. Vraj sa veľmi podobáme, hovoria to denne máme, susedia, všetci susedia, víria si nás na ulici, často naši návani. Píši to nejká.